elektrotechnická škola v Liptovskom Hrádku má okolo 400 žiakov. Na telesnej výchove učíme rôzne športy, kolektívne športy. U chlapcov sú to futbal, volejbal, basketbal a florbal. Tak ahojte, moje meno je Patrik Kubala a chodím do 3. C na elektrotechnickej škole a volejbal ma baví. Okrem volejbalu ma baví aj florbal, fotbal, basketbal a všetky možné športy. Takže čaute, ja som Marek Tvarožný, som zo strednej odbornej školy elektrotechnickej v Liptovskom Hrádku a zo všetko najradšej mám ping-pong. Je to veľmi rýchla hra, vylepšujeme si tam reflexy a hrám to od malička, takže mám k tomu vzťah a priviedol ma k tomu môj starší brat, takže od malička to už hrávam a veľmi ma to baví. Čaute, volám sa Tobiáš Pindura, chodím na elektrotechnickú do Hrádku. Stolnému tenisu ma previedol otec. Venujem sa ešte futbalu, si hrám niekedy s kamarátmi a hrávam už 8 rokov. Úspechy našej školy, ktorý sme vlastne spoločne dokázali, vlastnými silami sa stalo napríklad, že sme vyhrali okresné kolo Mikuláši a skončili sme druhý na krajskom kole, čo sme skoro postupili na celoslovenské kolo. Hlasujte sa na našu školu, lebo ping-pong. Hlasujte sa na našu školu, lebo soše a ping-pong sú najlepší. Dievčatá hrávajú hádzanú, volejbal a basketbal. Chodívame s dievčatami aj na súťaže florbalu, tak už postupne zaraďujeme aj tento florbal do hodín telesnej výchovy. Najviac ma baví basketbal a preto, lebo hrám ho už asi 5 rokov a je to proste môj obľúbený šport. Tak volejbal, florbal, aj ten ping-pong sem tam a futbal si niekedy tiež zahrám. Okrem kolektívnych športov s dievčatami robíme aerobik a minulom roku sme začali s dievčatami tabatu. Je to nový druh posilňovania. Chlapci okrem kolektívnych športov cvičia v posilňovni a cvičíme aj gymnastiku na rozvoj obratnosti, sily. Ja osobne som bol súťažiť v Prahe na Nabersvali Expo v strongmanoch, konkrétne silové športom sa venujem nejak zhruba rok a pol, kulturistike už je to asi nejaký 5. rok, čo sa venujem osobne a ešte k tomu popri tom florbal, vlastne tento týždeň ma čaká ďalší vlastne zápas florbalový a čo sa týka toho, tak úplne športom ja žijem osobne. Je tu strašne veľa kulturistov, fitness, či hokejistov, futbalistov, florbalistov, či tanečníci, strašne veľa rozvinutého športu je to proste super. Sme elektráčni! Soše!